Miloš, ja neviem, na čo som si ťa brala. Veď ty nič nevieš odpíliť, nič nevieš zašrobovať, nič nevieš zabrúsiť, nevieš, a navyše už týždeň kvapka umývadla. Ale to sa nedá. Akože sa to nedá, jasne, že sa to musí dať. To nie je možné. To sa nedá, to sa nedá. Je to zväz nevidieť. Dobrý deň, poďte ďalej. Dobrý deň. A vy ste čo zač? Takto, mladá pani, to sa nedá. Pozrite sa, vy ste si vybrali batériu, ktorá už má zbudovaný systém automatického odkvapkávania. To znamená, že to sa nedá vypnúť, to je na tzv. Pomalé umývanie. Hej, keď máte trpezlivosť, umyjete a vodomer sa netočí. No, jak kolega povedal, ono sa to nedá zastaviť kvapkanie, lebo to je namontované opačne. To malo striekať hore, lebo keď je otvor hore, tak kvapkať nemôže dole. Tam je šrob. Dokonca. Tak, teraz vám beží čas na ospravedlnenie. No tak Miloško, no prepáč, no tak ja som nevedela, že to sa naozaj nedá, veď ja nie som dobrá vo vodárine a vo fyzike už vôbec nie. Tak, ďakujeme, to je všetko od nás a nezabudnite, to sa nedá. To je No, úplne, jak som hovoril, aj kolega povedal, nezapamätajte. Ďakujem vám veľmi pekne. Čo som dlžný, zaplatím kartou alebo v hotovosti. U nás je to na drevo. A toto je za ten šrobík, ten bol dobrý. Tak ako, keď sa nedá, tak sa nedá. No. Zlatko, máme ešte niekde problém?